Ja vás tu vítam u tohto Minecraftového let's playeru. V tomto let's playeru si ukážeme, ako vieme stavať bufet, lebo jedna taká nám prišla. Toto je ako môj server a tuto jedna taká prišla a zničila mi to tu, no tak. Toto je už len taký menší spawn. No a tu som mojou kamarátkou Veronikou. Spawn. Ona má 10 rokov, ja mám 12. No nech príde a potom vám ukážeme spawn. Si zabila. No a poď, ideme stavať. Poď. Daj na mňa TPA. Dáme home Tomáš, tak. Mne to nejde. Jaj. Home. Čo? Nám zničila celý dom. No tak musíme nájsť, sorry. Musíme si nájsť nejaké miesto na stávanie. Dávame potom to po... No my sme ako pri sebe, yes. Voláme si ako cez Skype. No. Nedáva ešte. Tuto niekde postavíme ten bufet, mali sme už jeden, pravda, že nám to je... Á, tuto je dobrý plac. TPACC, no máme. No si tu a ja idem postaviť ten spawn, ten bufet. Ja to postavím. Počkaj, dáme deň. Tak to ide, yes. Ja mám čarovný Minecraft, ona nemá. No a ideme stavať. Dám, potom dole spravíme aj taký sklad. To je jedno. Môžeme. Tak. No, sprav podlahu, dám ti. Tu máš, týmto vyrob ten piesok všetok. A z tohto sprav celú podlahu, či teraz hodím. Počkaj. Však idem to stávať, len musíš ti spraviť podlahu. Aku. Tu máš tohto sprav podlahu z tejto vlny čiernej. Tam máš ešte jednu. Jeden stak. No a ja teraz postavím toto. Čo mi to tak laguje? To server na 1.5.2, takže sa nečudujte, prečo je taká stará verzia. Čisto čierne to mám dať? Áno. Tak, jesme takto. To bude taký, že púl tam bude a tak. Potom, keď to dám napríklad na môj channel, to je Tomášenko, no tak tam budeme mať... Tak to bude, my to budeme mať rozdiel na party, tak to bude part stavanie bufetu. Tak to bude volať. Vy ste potom nehovorili. No a teraz už dáme len toto. Tak, moje meno, ako viete, X444XX.
Tak to mám aj na mojom chaneli. Fotku Minecraft Series. No, a ty to Kika správ. Ja ho prezývam, že Kika. Ona sa naozaj volá Veronika. Ja mám červený Minecraft, ale ona nemá, tak to je tiež taký problém trocha. Ale nevadí, to je to isté. No. Na čarovnom sú aj rôzne inakšie veci, než na normálnom. No, strechu takú spravím takúto. Takto. Aby som toto furt mohol oddelovať. Tak, teraz spravíme zase. Ups. Aha, že si boky. To tak. Tak, hopla. No, máme už druhý rad. Teraz spravíme toto sem, toto zrúbeme. A zase znova takisto. Zatiaľ som dal jedno video, ako dať Minecraft server na Minecraft 1.5.2. Funguje mi to. Toto nie je ten server síce, ten sa neukladá, to neviem. Ale toto je taký, že gratis server .nu. To je taká stránka na servery. Asi je už tma, tak dám deň, tak. No, teraz takto spravíme. Takto. Áno. Veľa? To je tak. Stoken. V tomto my sme mali jeden bufet, no, menší od tohto. Menší sme mali. No ale tá hente nám to pokazila aká španielka. Hekla sa mi do tohto. Ja nemám na mojom serveri túto login. A inak je to taký. Máme ešte jeden server, to je obyčajný survival. No ale toto není. Toto je taký. Ja som mal úplne pekný spawn, ale ona mi to všetko zničila. Dala tam všade lávu, aj na ten bufet mali sme taký pekný dom z tehiel, aj ten nás zničila. Aj záchod iba taký. Potom sklad na jedlo a tak. No tak a to všetko nám zničila. Ten sklad na jedlo spravila Veronika, to je pekné. To mi páčilo, ale zrúbila to všetko henta. Aj tak som jej už dal ban. No ale dal som jej potom deop a potom som jej dal ban, unban. To je všetko. Ale teraz budeme ešte robiť aj nejaké inakšie veci, než toto, čo si vystriedal. Či nejdeme? Neviem. Budeme v druhých partoch. Takto. Čakaj, toto zrúbeme. Aj toto. No prepáčte za lagy, ale neviem predať, čo to je. Za to, že mám zapnutý internet a všetko. Pozeral som Goga. Amnéziu. No a máme už strechu. A tak sa dostávame dole. Dovnútra. No, tuto dáme takto. Čo
Čo si napríklad zoberieme? Zoberieme si toto, si zoberieme, cedulky si zoberieme. Tak a spravíme takto, že tak, tak, tak. A spravíme, že set warp buffet. Set warp buffet, dáme, že warp buffet. Warp buffet a sme tu. No? Nie, nechaj to čiernou. Alebo nie. Dáme inou. Daj tam toto. No, teraz dáme, že vítaj na warp buffet. Majiteľ bufetuje X Tomáš 44XX. Tu dáme, že ešte dáme, ale vyplatí sa emeraldami. Emeraldami, tak. No, je to pekné. Vypadá to byť celkom dobre. No a teraz dáme, no tak toto napríklad, že, počkajte, tuto dáme, no a máme dvere. To si nechaj. A napríklad tu si dáme nejaký regál. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. No, dáme asi takto si jeden regál predávacký. Tak, no. Tu dáme takto sklo. Všade. Nijak ešte. Nie, to si nechaj všetko. No teraz ešte som chcel toto, že toto... Počkajte, ešte spravím strechu. Mám, poď. Počkajte, tuto ešte spravím takto. Takto a tuto dám čo? Asi takto. Či? Počkaj, ako som to dával? Takto to bolo. Takto. Takto. Máme tam regál, teraz spravíme takto. Čakaj, dám deň. Tu máš. No, a ako to dáme? Dáme takto, pokladňa. To nebude teraz. No teraz tuto napíšeme takto, že pokladňa. Taká dole šipka, neviem. No a tuto bude. No teraz tuto idem spraviť takto. A
Aha. To potrebujete budeš. A tu dáme, že majiteľ bufetu. Majiteľ bufetu, tak tu dáme, že x Tomáš, že 4xx. Predávač Veronika. Predávač voľné. To je ešte vládosť, možno ak sa pripojí. Tak, no a to je asi... Ešte počkajte. Tak. Ja som ešte nespravil strechu. No, tak už som tuto prišla. Zatiaľ sa mi to ľúbi. Je to pekné. No. Tak. Ja si ešte tento celý rak dám takýto zo zlata. Dobre? Nie. Áno, môžeš. Počkaj. Vyrúb mi to ty. Sorry. Tam je tiež vlnu. Tak. No a tuto dáme napríklad, čo tam dáme. Takto a nejaké toto. Nejaké... Čo napríklad pec tam dáme nejakú. Čo dáme peci nejaké uhlie tam dáme. Tak. Čo tam dáme napríklad ešte. A ešte kovadlinu. Tak. No a teraz truhle. Takto raz, dva. Raz, dva. Dva. Raz, dva. No a tu dáme napríklad tuto nebudeme dávať. Dobre, ja idem teraz spraviť taký kôš, dobre? Hlavy nejde, lebo to zhorí, ale musím takto furt do zeme kopať. No, už idem hore. Už idem hore. Ty si padla. Ty si na hlavu. Aké si mala veci? Koš. Tak, koš. Koš. To pohľad na mňa. Zas. To je potom. Dobre, ďakujem. No teraz dáme tu takto. Asi mi mal dať väčšiu túto chladničku, či čo to je. Takto ešte. Tam budú len zásoby nejaké. A tak túto daj teda túto. Tak. To mi daj tie onie. Toto mi tam daj. Nie. Tam už nič nebudeme dávať, to bude dole.
No tak dobre, dneska asi z tohto partu sa s vami rozlúčime. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, ak nie, dajte dislike. Ak chcete, ak odber, lebo zatiaľ nemám, iba jeden mám. No, tak to je asi všetko z tohto videa. Dobre. Čaute.